chapter 11, The Perfect Society, 4 Social Classes, text 33 and 34. Čítame zo Šrimad Bhagavatam Uspel 7, kapitola 11, ktorá sa nazýva Dokonalá spoločnosť, 4 spoločenské triedy a texty 33 a 34. Translation: My dear king, if an agricultural field is cultivated again and again, the power of its production decreases, and whatever seeds are sown there are lost. Just as drops of ghee on a fire never extinguish the fire, but a flood of ghee will. Similarly, overindulgence in lusty desires mitigates such desires entirely. Význam: Môj milý král, ak je pole znovu a znovu obrábané, klesá jeho výnosnosť a semená v ňom zasiaté zaniknú. Tak ako kvapky ghee nikdy neuhasia oheň, zatiaľ čo záplava ghee áno, nadmerné uspokojovanie chtivých túžob tieto túžby úplne potlačí. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. If one continuously sprinkles drops of ghee on a fire, the fire will not be extinguished, but if one suddenly puts a lump of ghee on a fire, the fire may possibly be extinguished entirely. Význam od božskej milosti Prabhupády: Ak budeme neustále kropiť oheň kvapkami ghee, neuhasí ho to. Ale pokiaľ do ňoho náhle vhodíme hrudu ghee, môže ho to úplne udusiť. Similarly, those who are too sinful and have thus been born in the lower classes are allowed to enjoy sinful activities fully, for thus there is a chance that these activities will become distasteful to them and they will get the opportunity to be purified. Tí, ktorí sú príliš hriešni a narodili sa kvôli tomu v nižších rodinách, triedách, si môžu užívať hriešnych činností v plnej miere a to dáva nádej, že sa im tieto činnosti znechutia a oni dostanú príležitosť k očisteniu. Upyamanam muhu kshetram swam nirvyatam ya nakalpate punak sutyai uptam bijam chanashati evam kama shayam chittam kamanam atisevayam irajeta yatarayam agnivat kama bindivi. Môj milý král, That wasn't in English. That was just Sanskrit. So, there's some opportunity given even to the very sinful persons to get free from material desires. Je príležitosť daná aj veľmi hriešným činnostiam, aby sa zbavili osobám, aby si sa zbavili tých nesprávnych túžob. It's like we see sometimes persons who become addicted to cigarettes or drugs or alcohol. They reach the bottom. They hit rock bottom and they realize this is terrible. I have to give it up. Ako napríklad niekedy vidíme u osôb, ktoré sú navyknuté na fajčenie cigariet alebo pitie alkoholu, že v jednom bode už ozaj dosiahnu ten spodok toho a už sú z toho úplne znechutení. And then they take to some process, Alcoholics Anonymous or Narcotics Anonymous, and they try to give up their bad ways. A potom príjmú nejaký proces liečenia a snažia sa toho zbaviť. There are four types of intelligence. A existujú 4 druhy inteligencie. The first class intelligent person learns by hearing. Prvotriedna osoba, ktorá má prvotriednu inteligenciu, sa učí načúvaním. He learns by hearing that drinking is not good, so he doesn't drink. On sa naučí s tým, keď počuje, že pitie alkoholu nie je dobré, tak jednoducho nepije. Second class intelligence, he learns by seeing. A druhotriedna inteligencia, človek s touto inteligenciou sa učí tým, že vidí. He hears that drinking is not good, but he's not convinced. On počul, že piť nie je dobré, ale nie je presvedčený. But then he sees
other people, they drink and he sees what happens to them and he thinks, oh, it's not good. Ale potom vidí tých ľudí, ktorí pijú, že čo sa im stáva, tak pochopí, že to nie je dobré. So he decides not to drink. Tak sa rozhodne nepiť. Third class intelligence is he learns by experience. Treťotriedna inteligencia je, že sa učí vlastnou skúsenosťou. He didn't learn by hearing and he didn't learn by seeing others' mistakes. He has to try it himself. On sa nepoučil z toho, že počul, ani z toho, že videl ostatných, ale musí sa naučiť na svoje skúsenosti. So he tries himself and then he sees it's not good. So then he gives it up. On skúsi sám a potom pochopí, že to nie je správne a potom sa dokáže to vzdať. And the fourth class, he doesn't learn by hearing, he doesn't learn by seeing, and he doesn't also learn by experience, so he never learns. A štvrtotriedna inteligencia, táto osoba sa nenaučí ani z počutia, z videnia, ani z vlastnej skúsenosti a vlastne nikdy sa nepoučí. So persons in the mode of goodness, they're inclined for higher intelligence, they learn by hearing. A osoby umiestnené v kvalite dobra, oni inklinujú k vyššej inteligencii a učia sa načúvaním. But these lower persons described here, they don't learn by hearing. Ale tieto nižšie osoby, ktoré sú tu popísané, oni sa neučia načúvaním. Perhaps they'll learn by bad experience. Možno sa poučia zo zlých skúseností. We shouldn't be encouraged to become sinful so that we think we'll give up sins this way. A my by sme nemali ich pozbudiť, aby sa zdávali, aby boli hriešnými a aby sa vzdávali veci týmto spôsobom. Someone may think, oh, this is very nice. It's being recommended here that we become fully sinful and then we'll give up our material desires. Čiže niekto môže povedať, toto je veľmi dobré, že my sa staneme plne hriešnými a potom sa môžeme zdať našich materiálnych túžeb. So I prefer that path. Takže ja uprednostňujem túto cestu. That sounds like a good path. A toto vyzerá ako dobrá cesta. Engage in as much sinful activities as I like, and with the idea that at the end, all my lusty desires will be finished. A že ja sa budem tak zamestnávať hriešnými činnosťami, ako len dokážem, a na konci tejto cesty všetky moje chtivé túžby skončia. What's wrong with that? Čo je na tom zlé? Thinking like that. Takto premýšľajú. Problem is that they may also not be finished. Ale problém je, že to nemusí pominúť. Just like it depends how big your fire is. A záleží to na tom, aký veľký je váš oheň. If you have a very big fire, then you can put large amounts of fuel in the fire and it'll just keep getting bigger. A ak máte veľký oheň, tak tam môžete naliať ohromné množstvo paliva, ale ten oheň sa stále len zväčšuje a zväčšuje. To extinguish the fire, one needs to put in a very big amount of ghee. A aby zahasil takýto oheň, tak musí tam obrovské množstvo ghee hodiť. So you may think that your desire, your flame is small, so you put on this much ghee. Takže ty si môžeš myslieť, že váš oheň je len taký malý plamienok, tak keď dám toľko ghee, tak že ho zahasím. Pán čo to taký? So he may think that this much ghee will extinguish it completely. Tak môže si myslieť, že takéto množstvo ghee to úplne zahasí ten oheň. But what if his fire is this big? Ale čo ak ten oheň je taký veľký, ďaleko He väčší? miscalculated the size of his fire. Takže on nesprávne ohodnotil veľkosť toho ohňa. So he puts this much ghee on and the fire gets even bigger. Takže hodí tam neúmerné množstvo ghee a výsledok je, že ten oheň je ešte väčší. So this is not the recommended process. Takže toto nie je ten odporúčaný proces. It's true, some of the people who
who have come to Krishna consciousness were persons who exhausted, who became completely, as we call it, burnt out on material activities. Takže je to pravda, že niektorí ľudia, ktorí sa pripojili k hnutiu, prišli úplne vyčerpaní, ako my to voláme, že boli úplne zhorení, vyhorení z tých materiálnych činností. But that's not the recommended process. Ale toto nie je ten odporúčaný proces. The recommended process is that one should gradually give up these sinful activities and elevate himself up to purity. Ten odporúčaný proces je, že osoba má postupne sa zbaviť tých hriešnych činností a pozdvihnúť sa na vyššiu úroveň. It's easier for a person in the mode of goodness to take to Krishna consciousness than a person in the mode of ignorance. Je ľahšie pre osobu v kvalite dobra prijať vedomie Krišnu, ako pre osobu, ktorá je v kvalite nevedomosti. If everything else is equal. If everything else is equal. Ak všetko ostatné je rovnaké. One disadvantage of persons in the mode of goodness, one difficulty they have is that they're a little proud. Jeden z problémov, ktoré majú osoby v kvalite nevedomosti, že sú trošku pyšné. Maybe you've seen people that come, they're vegetarians and they're into meditation and they're following regulative principles. Takže ľudia sem prídu a kvalite dobra. Takže sú vegetariáni a radi meditujú a majú radi takú mierumilovnú atmosféru. Those are advantages. Takže toto sú výhody. They've already gotten free from some of the gross sinful activities. Oni sú už oslobodení od niektorých tých hrubých hriešnych činností. So, if they're humble, then it'll be very easy. A ak sú pokorní, tak pre nich to bude veľmi jednoduché. Sometimes, if they're not humble, then they also have some obstacles. Ale ak nie sú pokorní, tak budú mať prekážky, problémy. This discussion, similar discussion, was made between Narad Muni and Prajapati Daksha. A podobná diskusia prebehla medzi Naradom Munim a Prajapatim Dakshom. Narad Muni had convinced Daksha's sons that they didn't need to perform the rituals and the pious activities of Varnashram. A Narada Muni presvedčil Dakshových synov, že oni nemusia vykonávať rituály a zbožné činnosti v rámci Varnashrama dharmy. He told them just to take up pure devotional service. On im povedal, aby jednoducho prijali cestu od čistej danej služby. Daksha said, that's not good, because my sons, if they take up immediately devotional service, they try to give up material activities, they'll still have the desire, so their renunciation will be artificial and they'll go back to it. A Daksha povedal, že to nie je dobré, lebo ak moji synovia sa budú snažiť už teraz prijať tento proces čistej danej služby a napriek tomu budú mať ešte nejaké materiálne túžby v srdci, tak to bude umelé. Nebudú v tom schopní pokračovať. He said, better let them enjoy sense gratification. He was recommending according to the scriptures, and then they'll lose the taste for it. A on povedal, že radšej ich necháme si trošku užívať v súlade s písmami a keď sa zbavia už tých posledných túžob, tak potom môžu pokračovať. So there's karma and vikarma. He was recommending karma, that they perform these pious activities and gradually they'll lose their desire. Takže existuje karma a vikarma. A on odporúčal karmu, že budú vykonávať zbožné činnosti a postupne ich túžby sa znížia. But that doesn't always work. Ale ono to nefunguje. That's being described here. The drops of ghee on the flame doesn't put it out.
A tu je to popísané v tomto verši, že keď kvapkáme ghee do toho ohňa, tak ho nezahasí, keď sú len malé kvapky. Most karmis don't become devotees. A väčšina karmiov sa nestanú oddanými. Most pious persons, they just go on trying to enjoy their senses more and more. A tie najzbožnejšie osoby jedine sa snažia pokračovať, užívať si svojich zmyslov viac a viac. It's like, how many rich people do you know that they are completely fed up with having money? Koľko napríklad bohatých ľudí poznáme, že sú úplne znechutení z toho, že majú veľa peňazí? No. They have money and they're engaging in sense gratification, but still they're not fed up with it. They still desire it. Nie, oni majú peniaze a užívajú si. A napriek tomu oni sú nie z toho znechutení, ale majú tie túžby ďalej a ďalej. Some rich man, he's flying all over and he's going on yachts and he's enjoying his senses, but he still has more and more desire to do that. Takže nejaký bohatý človek, on lieta lietadlami, plaví sa na jachtách a užíva si rôznym spôsobom, ale napriek tomu jeho túžby nezaniknú hmotné, ale chce si viac a viac užívať. This lust, nityavarina, it goes on burning. It's practically like Chernobyl. Takže tento chtíč, on pokračuje horieť, like Chernobyl. Yeah. A on je prakticky ako Černobyl. Just keeps burning and burning and burning. Len horí a horí a horí. It's a type of fire, nuclear fire. It's a very advanced type of fire. Je to druh takého nukleárneho ohňa, veľmi pokročilý oheň. So our lust is like that. A náš chtíč je podobný. They say that Chernobyl will go on for what? Thousands of years burning. Oni hovoria, že Černobyl bude pokračovať horieť ešte tisícky a tisícky rokov. You probably know that. You're not too far. Že snáď to viete, nie sme ďaleko odtiaľ. So that's how lust is. A takýto je chtíč. Very, very dangerous. Veľmi, veľmi nebezpečný. Therefore, better not to indulge in it. Preto lepšie je nezamestnávať sa v tom. Don't get the nuclear reaction started. Nezačnite tú nukleárnu reakciu. That's why brahmacharya is recommended. Preto je odporúčaná brahmacharya. At least during the young age, komara achare pragyo dharmam bhagavatanya, when one is very young, is recommended to practice brahmacharya. Preto pri najmenšom v mladom veku, keď niekto je ešte veľmi mladý, tak je odporúčané praktikovať brahmacharyu. Then he gets a good training, good education about spiritual life. A potom získa dobrý tréning, dobré vzdelanie o duchovnom živote. Brahmachari, Gurukule, Vasandanto, Guruhitam, he serves at the place of the spiritual master. On slúži v mieste svojho duchovného učiteľa. Nichaya, just like a menial servant, he serves. Ako služobník slúži. Acharan, Nichaya. He develops good qualities. A vyvinie dobré kvality. He gets a taste for the spiritual life. A získa chuť pre duchovný život. Then, even if later on he enters into householder life, he will not become bewildered. A dokonca, ak aj pozdejšie vstúpi do života hospodára, tak nebude z toho zmetený. He will know what's happening. On vie, že čo sa deje. He knows that I should be renounced, but I still have some desire in my heart. So for some time, I'll engage in this household affairs. On vie, že má byť odpútaný, ale že ešte napriek tomu má nejaké túžby v srdci, takže na nejaký čas sa bude zamestnávať v týchto domáckych, hospodárskych záležitostiach. And then later on I'll renounce again.
A potom pozdejšie ja si už odrieknem všetko. That's the recommended Vedic system. Takže toto je ten odporúčaný vedský systém. Now, Narad Muni's advice was, no, I'm recommending that they give up material activities, but instead they're taking up spiritual activities, therefore they're getting a higher taste. A Narada Muni hovoril, že ja odporúčam, aby oni sa vzdali tých materialistických činností a namiesto toho prijali duchovné činnosti a z tohto získajú vyššiu chuť. Vishaya vinivartante niraharasya dehinam rasavarjam rasopyasya param drishtan vartate. If one gets a higher taste in devotional service, he can give up the lower taste. A keď niekto získa vyššiu chuť vo danej službe, tak je schopný vzdať sa tej nižšej chuti. So, we advise everyone to take up Krishna consciousness. Takže my radíme každému, aby prijal vedomie Krishnu. In the beginning, just somehow or other become attached to Krishna. Na začiatku nejakým spôsobom je nutné sa stať pripútaným ku Krishnovi. Tena prakarena anap Krishna niveshe. Yena tena prakarena. Somehow or other become attached to Krishna. Then sarva vidya nisheva ashur etayor vikinkar. Then later on, more rules and regulations can be added. Takže na začiatku nejakým spôsobom sa stať pripútaným ku Krishnovi a potom časom postupne viac a viac regulácií a pravidiel môže byť pridávaných. It's like when Srila Prabhupada came to New York. The young people were interested and he taught them to chant and take prasadam and hear a little philosophy. Ako keď Srila Prabhupada prišiel do New Yorku, tak mladí ľudia, ktorí sa zaujímali o to, tak im povedal, aby čentovali, primali prasadam a učili ich trošku filozofie. He didn't stress the things they had to give up. On nezdôrazňoval veci, ktorých sa musia vzdať. But once they had a taste for serving Krishna, then naturally they liked to give up. They wanted to hear more. Ale keď človek už má viac chutí pre službu Krishnovi, tak už potom prirodzene a ľahko sa vzdáva veci. Vasudeve Bhagavati Bhakti Yoga Prayodita Janiyatya Suvairagyam Gyanam Shayarahoitukam. Naturally, by performing devotional service, one develops detachment and knowledge. Prirodzene vykonávaním danej služby osoba vyvinie poznanie, získa poznanie a získa odpútanosť. The hippies were good customers for Krishna consciousness. Takže hippies boli dobrí zákazníci pre vedomie Krishnu. Prabhupada said because of they had some mood of renunciation. Pretože oni mali určitú náladu odriekania. So that they fall in this category. A oni patrili do tejto kategórii tu. But not all the hippies became devotees. Ale nie všetci hippies sa stali oddanými. Only a few. Iba zo pár z nich. So any questions? Nejaké otázky? Ako vyvinúť vyšší druh inteligencie? How to develop the higher kind of intelligence? Ako vyvinúť vyšší druh inteligencie? You mean to learn by hearing? Čiže on mieni s tým, že učiť sa len z načúvania. I don't know if you can develop that. Ja neviem, či to môžeš vyvinúť. Well, if you hear very carefully, if you hear attentively, then you'll be able to learn by hearing. Takže keď načúvaš veľmi pozorne a starostlivo, tak môžeš to vyvinúť. Yeah, the first item in learning by hearing is to hear. Takže ten prvý bod
učenia sa načúvaním je, že načúvame. So if you hear more and more, then there's a better chance of learning by hearing. Takže keď načúvaš viac a viac, tak je tu väčšia šanca, že dokážeme sa učiť z načúvania. So go on hearing. Takže len pokračuj v načúvaní. Mám jednu otázku. Maharaj tam vysvětlil, že když někdo se navykne dělat ty špatné činnosti, že potom je velice těžké získat dobrou inteligenci. A mnohokrát se stává, že právě ode mě přichází z toho zázemí a mají problém s tím. A protože postupně realizují, že je potřeba ten problém, stávají se prostě frustrovaný a skeptický, že pro mě není tady šance jakým způsobem se bavit. Môžem to aj skrátiť? Many of the devotees, after some time of practicing Krishna consciousness, they realize that they belong to this category of the people, which is described in this verse, and they start to think that they have no chance to continue in this process because of their background. A otázka potom bola, že ako sa to prekonať, alebo how to overcome this problem. Well, by going back and engaging in sinful activities, it's very unlikely that they're going to lose their material desires. Takže keby išli naspäť a opäť sa zamestnali tými hriešnými činnosťami, tak je veľmi nepravdepodobné, že sa zbavia tých materiálnych túžob. They have much better chance if they continue with devotional activities. Je ďaleko väčšia šanca, ak oni budú pokračovať vo daných činnostiach. And they restrict the senses. A oni obmedzia zmysly. And pray to Krishna. A modlia sa ku Krishnovi. Because Krishna is very kind and he helps the devotees. Pretože Krishna je veľmi milostivý a pomáha oddaným. And one has to be patient also. A osoba musí byť tiež trpezlivá. It's true that due to our past sinful activities, the strong desire to enjoy material life is very prominent. A je to pravda, že kvôli našim hriešným činnostiam silná túžba užívať si život je veľmi prominentná. But a devotee has to be prepared to go on serving Krishna birth after birth. Ale oddaný musí byť pripravený slúžiť Krishnovi zrodenie za zrodením. You shouldn't think I'll try it for 2 weeks. If it works in 2 weeks, okay. If not, I'm giving it up. A nemal by premýšľať nad tým, že ja sa o to pokúsim na 2 týždne a keď to nebude fungovať, tak to zanechám. Or even 2 years. Alebo dokonca 2 roky. Or 20 years. Alebo 20 rokov. After 20 years, certainly one will have made some progress. A po 20 rokoch praktikovania služby určite urobí osoba nejaký pokrok. But he still may have some residue material anarthas. Ale aj tak môže mať stále ešte zvyšky nejakých materiálnych anart. Keep trying. Takže len musíme sa stále snažiť. Keep practicing. A trénovať. There's no use giving up. What do you gain by giving up? Takže nie je tu otázka toho, že to zanecháme. Čo by sme s tým získali, keby sme to zanechali? It's like a spiritual bank account. The more money you put in, you have that money is there for you. Je to ako duchovné bankové konto. Čím viac si tam uložíme peňazí, tak tým viac ich tam máme. Like it's a journey
So every time we do some service, we make a step towards Krishna. To je ako cesta. Kedykoľvek vykonávame nejakú službu, tak urobíme krok na tej ceste smerom ku Krishnovi. And every step we take towards Krishna, Krishna takes 10 steps towards us. A každý krok, čo urobíme smerom ku Krishnovi, tak Krishna urobí 10 k nám. Prabhupada gave an example once of a young boy. He said a little boy has sex desire, but it's not manifest. A Šrila Prabhupada dával príklad jednému mladému chlapcovi, že malý chlapec, on má sexuálnu túžbu, ale ešte nie je manifestovaná. And if he goes on living, one day that sex desire will manifest naturally. A keď jednoducho len bude pokračovať v žití, tak jedného dňa sa tak sexuálna túžba bude prirodzene manifestovať. He doesn't have to do anything to make sure that he has manifestation of sex desire. Takže on nemusí nič špeciálne robiť, aby sa uistil, že v jednom bode sa u neho bude manifestovať tá sexuálna túžba. He just has to stay alive. On jednoducho len musí ostať žiť. Similarly, if one is practicing devotional service, Prabhupada said, one day the dormant love for Krishna will manifest. A Šrila Prabhupada povedal, že ak osoba jednoducho bude pokračovať vo vykonávaní danej služby, tak tá spiaca láska ku Krishnovi sa jedného dňa bude manifestovať. You just have to keep the devotional service alive. Jednoducho len musíme udržiavať tú oddanú službu pri živote. It will come. A všetko príde. Because it's there. It's natural for every soul to love Krishna. Pretože je to tu. Je prirodzené pre každú dušu milovať Krishnu. It's like we're another example. We're preaching we have one city, Kansas City, where we live. Ako ďalší príklad, my kážeme v Kansas City. To je miesto, kde žijeme. So, it appeared that people weren't joining directly from the city. A zdalo sa, že ľudia priamo z mesta sa ako pripájajú. But we don't become discouraged. A že sa nepripájajú, ale my sme neboli z toho znechutení. Because we know that we're going and chanting, we're distributing books and prasad. We know that we're preaching Krishna consciousness, it's good. Lebo my vieme, že tým, že budeme ďalej robiť tie oddané činnosti kazateľské, že to je správne. So we give the analogy, it's like popping popcorn, cooking popcorn. A my dávame tú analogiu, ako keď robíme pukanú kukuricu. When you're cooking popcorn in the oil, it doesn't seem like anything's happening. Keď ho varíte v tom oleji, tak nezdá sa, že by sa niečo dialo. You just keep shaking it and nothing's happening. Jednoducho s tým len miešate, ale nič sa nedeje. And then what happens? A potom čo sa stane? One pops. A jedna sa vypučí. And then they all pop. A potom všetky. So you just keep shaking it and it may seem like nothing's happening, but they're warming up. Takže jednoducho len udržujte to miešanie a ono sa zdá, že sa nič nedeje, ale musíme to len ohrievať. It looks the same until it pops. A ono to stále vyzerá rovnako až do toho bodu, kedy to vypučí sa. Just needs to get the right amount of heat. A ono to len potrebuje určité množstvo tepla. So we're confident that the whole city will begin pop because we're warming up the whole city. Takže my veríme tomu, že v jednom bode celé mesto sa pridá, lebo my zahrievame celé mesto. In a similar way, we're performing devotional service. It may seem like nothing's happening, but something is happening. A podobným spôsobom my vykonávame oddanú službu a môže sa stať, že nič sa nedeje, ale ono sa deje. We're getting warmer. My sa zahrievame. And pretty soon we'll become
lover of Krishna. A veľmi skoro vykvitne láska ku Krishnovi. So, have to be patient. Musíme byť trpezliví. Don't be impatient. Nebuďte netrpezliví. After all, if we've decided I'm going to serve Krishna forever, then what's the rush? A konec koncov, keď my sa rozhodneme, že budeme slúžiť Krishnovi navždy, tak kde je ten problém? If we've decided that Krishna is worth serving forever, Ak my sa rozhodneme, že Krishnovi je najhodnotnejšie slúžiť navždy, it's the best thing to do. že to je najlepšia vec, ktorú môžeme robiť. So why should I give up if just because I'm not getting some pleasure? Prečo by som sa toho mal vzdať len kvôli tomu, že nezískam nejakú radosť? The pleasure will come when I get to the point of bhava. A tá radosť príde, keď ja sa dostanem na úroveň bhavy. Even before that, there'll be pleasure, but especially bhava, it's ecstasy all the time. A dokonca aj predtým už ja zakúšam tú radosť, ale špeciálne v tom bode bhavy, tak tá radosť sa manifestuje neustále. So it's good that we want bhava. A je dobré, ak chceme bhavu. But we're not there yet. Ale my sme tam ešte nie. We may be somewhere around, there's different levels. My môžeme byť momentálne niekde na iných tých úrovniach. Someone may be on the Shraddha level, little faith. Niekto môže byť na úrovni Shraddha, má trošku viery. Someone may be a little more advanced, he's in the Sadhu Sangha stage. Niekto môže byť trošku viac pokročilý, je na úrovni Sadhu Sangha. He's associating with devotees. Združuje sa s oddanými. Someone may be a little more advanced, he's taken initiation, now he's engaged in pure devotional service. A niekto môže byť ešte na vyššej úrovni, získal zasvetenie a teraz sa snaží zamestnať v čistej oddanej službe. Then anartha nivritti. A potom anartha nivritti. All the unwanted habits are given up. Všetky nedobré návyky sa ničia. Then the next stage is nishta. He becomes fixed in devotional service. A ďalší stav je ništa. Staneme sa fixovanými v oddanej službe. Then ruchi has taste for hearing and chanting about Krishna. A potom ruči získavame chuť pre načúvanie a opevovanie Krishnu. Then asakti becomes very strongly attached to serving Krishna. A asakti staneme sa veľmi silne pripútanými k službe Krishnovi. Then bhava, ecstasy. A potom bhava, extáza. And then prema, love of God. A prema, láska k Bohu. Oh. We're not at the platform of ecstasy yet. We're somewhere lower, but we can see that there's a progressive staircase. Takže my ešte nie sme na tej úrovni extázy a sme niekde nižšie, ale my môžeme vidieť, že tu sú progresívne schody. We should consider what benefits we already have gotten from devotional service. A mali by sme brať do úvahy, že aký zisk sme už doteraz získali z oddanej služby. We should consider what have I gained by serving Krishna so far. A mali by sme uvažovať, že čo som už získal doteraz z toho, že slúžim Krishnovi. Has there been any benefit? Máme z toho nejaký prospech už? Compare your life now to what your life was before. A porovnajte svoj život teraz k tomu, ako ste žili predtým. Any progress? Urobili ste progres? Yes. Before, we were eating meat, taking intoxication, gambling, illicit sex. These are all sinful activities. V minulosti sme jedli mäso, prijímali intoxikáciu, mali nezákonnú sexualitu. Toto sú všetko hriešne činnosti. So now at least we've given those things up. A teraz pri najmenšom sme sa už zbavili týchto vecí. And we're also chanting Hare Krishna now. A čantujeme teraz Hare Krishna. And we have a little bit of attraction to Krishna. A máme už trošku pripútanosti, náklonnosti ku Krishnovi. That's good. A to je v poriadku. And we've done some service. A robíme službu. We've distributed some books. Rozdáme knižky. Or we've heard some
some shastra. Alebo načúvame šastram. We've honored some prasadam. Uctiame prasadam. These are all things that help us advance. Toto sú všetko veci, ktoré nám pomáhajú pokročiť. We please the spiritual master. Tešíme duchovného učiteľa. A little bit. Trošku. Done a little service. Robíme trošku služby. Well, that's good. To je v poriadku. Now do more. A teraz robíme viacej. We become impatient and we think that we're supposed to be getting more enjoyment. A my sa stavíme netrpezliví, lebo očakávame viac požitku. But we're wanting more enjoyment, but in order to get more enjoyment, we also have to surrender more. A my chceme viac požitku, ale aby sme získali viac požitku, musíme sa viac odozdať. We're still holding on to material desires and still we want more spiritual pleasure. A stále ešte si udržiavame materiálne túžby, ale napriek tomu chceme duchovnú blaženosť. If we want to get, the spiritual pleasure is there and it's awaiting us, but we have to give up the material attachments. Duchovná blaženosť je tu a čaká na nás, ale my sa musíme zdať tých materiálnych pripútaností. As long as we hold on to the material attachments, then we cannot expect to get bhava and prema. Pokiaľ sa držíme tých materiálnych pripútaností, tak nemôžeme získať bhavu a prému. So, we have to be realistic and see where we're at. Takže my musíme byť realistickí a vidieť, že kde sme. We're not the most advanced and we're also we're not in the worst position either. My nie sme ani tí najpokročilejší ešte, ale nie sme ani v tej najhoršej pozícii. We could be in a worse position than we are now. My mohli by sme byť v horšej pozícii, ako sme. Right? We could be eating meat. Mohli by sme jesť mäso. At least we're not eating meat now. A pri najmenšom aspoň nejeme mäso už teraz. And we have some taste for chanting. A máme nejakú chuť pre čentovanie. Yes, when we chant, tears are not pouring from our eyes like torrents of rain. Áno, keď čentujeme, tak slzy netečú z našich očí ako prúdy. Ako prúdy dažďa. Yeah, that's not happening. To sa nedeje. So we know we're not on the prema stage. Takže to bude pri stave prema. That's one thing we're confident. We're sure about that. Takže o tomto by sme si mali byť istí a veriť v to. At least we're not on the Mahabhava stage. We're not on the že Mahabhava. ešte nie sme ani v stave Mahabhava. But we have a little taste for chanting. Ale už máme trošku chute na čentovanie. So that means the plant has started to grow. It's coming out of the earth now. There's a little bit of... To znamená, že tá rastlinka už začína riasť a že už trošičku vychádza zo zeme. Yeah. The seed has been sown. The seed has been sown. Takže semiačko už bolo zasiaté. And we've done a little watering. A my ho zalievame trošku. Hearing and chanting. Načúvaním a čentovaním. And now the seed is just now coming out of the earth. A teraz semiačko akurát začína schádzať. Well, that's good. To je dobré. We should be encouraged. A mali by sme byť pozbudení. But if we get discouraged, oh, look at this nonsense little seed. It's taken so many days just to come out a little bit. Ale keď sa staneme znechutenými, že čo toto malé semiačko, toľko dní už sa tu snažím a ono len teraz schádza. No, give it more water and it'll grow. Nie, len ho zalievajte, viacej vody pridajte a bude riasť. Be patient. Buďte trpezliví. As soon as you put the seed in for a pomegranate, doesn't mean you get the fruits in one day. Ako náhle zasadíte to semiačko granátového jablka, tak to neznamená, že hneď získate ten plod. Take some time. How long does it take to get pomegranates? You should know that. Ako dlho to trvá, kým získame granátové jablčko? After you plant. Odkedy zasadíme?
Long time. Zabere to dlhú dobu. But it's a nice fruit, so it's worth waiting. Ale je to veľmi pekný plod, takže je hodnotný toho, aby sme čakali. So the fruit of love of God is really worth waiting for. A ten plod lásky k Bohu je ozaj niečo, prečo sa oplatí čakať. Patience. Trpezlivosť. Enthusiasm. Utsaha nischaya dharyat tat karma pavartana sangatyagat satovarte shadbir bhakti prasidite. These are 6 activities which are favorable for devotional service. Takže toto je 6 činností, ktoré sú priaznivé pre vykonanie danej služby. We have to keep this strong desire to attain prema bhakti. A musíme udržiavať silnú túžbu získať prema bhakti. It's like when you're running a long race, a long marathon. Ako keď bežíte dlhú tráť, napríklad maratón. You have to have a strong desire. Vy musíte mať silnú túžbu. To reach the end. Dojsť do konca. If your desire is not very strong, then after a few miles you say, oh, this is ridiculous. Give this up. Ak vaša túžba nie je silná, tak po niekoľkých míľach si poviete, toto je smiešné a ja sa toho vzdám. I'm running and still not there. Ja len bežím a stále nie som tam. Oh, quit. Takže stop this. Končím s tým. No, you have to have a big desire to reach the goal. Nie, ty musíš mať silnú túžbu dosiahnuť ten cieľ. And there may be it may take a long time. A môže to zabrať dlhú dobu. Lord Chaitanya said, Mama janmani ishvare bhavatad bhaktira hoitu kitoi. He said, I'm prepared to go on serving birth after birth. A pán Chaitanya povedal, že ja som pripravený pokračovať v službe zrodení za zrodením. That's what's required. A to je to, čo je žiaduce. We can't tell Krishna that I'm going to do service and I expect that, in this period of time that I'm going to get this and this and this. A my nemôžeme povedať Krishnovi, že ja budem slúžiť a od teba očakávam, že vtedy a vtedy budem tu a tu. That's putting conditions on our service. Že si budeme klásť nejaké podmienky. Service has to be unconditional. Ohaitu kiya pratihata. Služba musí byť bezpodmienečná. Ahaitu kiya pratihata. One devotee, I think it was Dr. Thakur, he said, even if I have to take birth again as an insect, that's okay. Just allow me, my Lord, please, I request, let me be an insect in the house of the devotees. Ako Bhaktivinoda Thakur hovoril, že ak mi bude predurčené, že musím sa stať hmyzom, tak v poriadku, ja to príjmam, ale môj Pane, dovol mi, aby som sa stal hmyzom v dome odaného. He wasn't just being humble. Takže to nebolo len, že chce byť pokorný. He was being honest. On bol úprimný. He had already resigned himself to becoming an insect. On resigned. He had already accepted the fact that he may become an insect. Takže on už prijal ten fakt, že môže sa stať aj hmyzom. So we have to think, what if I have to take birth again? Takže my musíme uvažovať, čo ak budem musieť sa znovu zrodiť. What if I don't go back to Godhead in this lifetime? Čo ak nepôjdem späť k Bohu v tomto živote? I may not reach the perfection in this lifetime. Ja možno nedosiahnem dokonalosť v tomto živote. So, should I continue? Takže mám pokračovať? Or just give up? Alebo mám sa toho vzdať? Continue, and the idea is the next life I'll continue where I left off. Takže pokračovať. A tá idea je, že budúci život budem tiež pokračovať. I'll have a better opportunity in my next life. A budem mať lepšie možnosti v budúcom živote. I'll be born in a family of devotees. Narodím sa v rodine oddaných. And they'll give me prasadam. A budú mi dávať prasadam. I'll be, paying obeisances to Krishna. A budem zdávať poklony Krishnovi.
And I'll have a better chance then. A budem mať lepšiu šancu. Because I will not have engaged in so many sinful activities in that life. Pretože sa nezamestnávam v toľkých hriešných činnostiach v tomto živote. So, there's no loss. Takže tu nie je strata. But we have to have that dedication that this is my natural position to serve Krishna. I'm not interested in doing anything else. Takže my musíme mať to odhodlanie, že toto je moja prirodzená pozícia slúžiť Krishnovi a nechcem okrem toho There's nothing better to do than this. A že neexistuje nič lepšie, čo by som mohol robiť ako toto. I'm on the right path. Ja som na tej správnej ceste. I'm trying to do the right thing. A snažím sa robiť tie správne veci. My rascal mind is still giving me problems, but still I'm trying to do the right thing. Moja darebácka myseľ mi robí stále problémy, ale napriek tomu ja sa snažím robiť tie správne veci. Krishna will appreciate that. A Krishna to ocení. Keď vykonávam hrešnú činnosť, takže či to má následovanie? So personally she would like to know when she performs some sinful activity, is it... She shouldn't perform any sinful. Don't do that. Okay. Takže ty nemáš vykonávať niektoré. Okay. When somebody performs sinful activities, is it due to the age of Kali or due to personality of Kali, or due to influence of qualities of nature? Mode. Yeah. I am Kali, and I am his consort Sin. Takže áno, ja som Kali a ja som jeho stelesnený hriech. So, Spoločník, on sa zo spoločník. Kali and Sin. Sin is his consort. Takže ten hriech je spoločník Kaliho. So your question is it Kali or is it Sin? Takže tvoja otázka je to Kali? Husband or wife? Kali alebo spoločník? Muž alebo žena? Husband and wife are two halves together. Takže, Sin is his better half. Sin is Kali's better half. Takže hriech je tá lepšia polovička Kaliho. Oh, Sin and Kali, you're getting influence of both, that nice couple. Takže ty sa stávaš ovplyvnená obidvomi. Tiež Kalim a tiež hriechom. Je to pekná dvojica. Vydarená dvojica. Vlastne v našej vajšnavskej filozofii všetko je osobné. Takže či aj vlastne naše zbožné činnosti a hriešne činnosti, tie sú vlastne osoby. A keď sa vzdáme, keď vlastne to sveté meno to ničí, tak či tie osoby sú ničené skutočne, to vlastne odchádzajú od nás. In our Vaishnava philosophy, everything is personal. And also piety is person and sin is person. And Personal. yes, and when we are giving up them, does that mean that we are killing this person? No. Tak sa pýtam. Okay. We're just giving up their association. Nie, my sa zdávame ich spoločnosti. When we leave the prison, it doesn't mean the prison is destroyed. Other people can stay in the So prison. they walk away from us. Takže, počkaj, nie, trošku tak upadá. Takže keď my odchádzame z väznice, tak to neznamená, že väznica je zničená, len my z nej odchádzame. A on povedal, že čiže oni od nás odchádzajú. Yeah, just like if one is chanting Hare Krishna, then ghosts and other evil spirits, they don't like to come near.
To je ako keď niekto čentuje Hare Krishna, tak duchovia a kadejaké také čertovské bytosti neradi tam chodia, alebo pekelné. They go somewhere else. Oni idú inde. They go where people are engaged in sinful activities. They like to go there. A idú k ľuďom, ktorí sú zamestnaní v hriešnych činnostiach. It's like people get haunted by ghosts who are especially in the mode of ignorance. Ako tí špeciálne ľudia, ktorí sú v kvalite nevedomosti, tak sú prenasledovaní duchmi. But a person who is engaged in chanting and pure life, he doesn't have to worry about ghosts. Ale osoby, ktoré sa zamestnajú čentovaním a žijú čistým životom, nemusia sa veľmi trápiť ohľadne duchov. Person is engaged in devotion. Even Chanakya Pandit says, one who chants japa, sins can't stay. They can't attach themselves to him. A Chanakya Pandit povedal, ak niekto čentuje japu, tak hriech jednoducho tam nevydrží. Nemôže sa pripútať taký osobe. It doesn't stick. If someone falls down from that position, then they come again. Yeah. Takže ak niekto poklesne z tej pozícii, tak ako tí duchovia, No, vlastne tie reakcie. prídu tí duchovia tej reakcie naspäť. Yeah, if we go back to becoming again demons. Takže ak... Prabhupada said that. He said, so if you give up Krishna consciousness, you'll become again demons and rogues. Takže Šrila Prabhupada povedal, že keď sa zdáme vedomia Krišnu, tak opäť sa staneme démonmi a darebákmi. It's not that we were such nice people before. Takže to nie, že my sme boli pekní ľudia predtým. We were demons. My sme boli démoni. And if we give up Krishna consciousness, we'll become again demons. A keď sa zriekneme vedomia Krišnu, tak opäť sa staneme démonmi. Punar Mushito Baba. We were a mouse, and the mouse, you know the story, he, by the blessings of the sage, he was made into a tiger. A my sme boli myšou a poznáme ten príbeh, že tá myš sa vďaka požehnaniam sveca stala postupne až tigrom. So mouse is very small, insignificant. Takže myš je veľmi malá a bezvýznamná. Tiger is big, the king. A tiger je veľký, je kráľom. But he wanted to eat the sage, so the sage turned him back into a mouse again. Ale keď sa stala tigrom, tak chcela zjesť toho sveca. Takže svetec ho znovu urobil myšou. So by practicing Krishna consciousness, one becomes very powerful. Takže vykonávaním oddanej služby osoba sa stane veľmi mocnou. So powerful, the most exalted. Tak silnou, tak pokročilou. But if he wants to eat the spiritual master, ale keď chce jesť duchovného učiteľa, he wants to get rid of him. Just here, get rid of the spiritual master. I'll become the spirit. Then he becomes a mouse again. Keď ho chce odsunúť nabok, že choď preč a teraz ja tu budem duchovným učiteľom, tak sa stane opäť tou myšou. So the pride plus knowledge means ignorance. Ako? Pícha plus poznanie. Poznanie znamená nevedomosť. No, poklesnutie znamená nevedomosť. Pride and so-called knowledge equals And so-called knowledge. Pride and so-called knowledge means fall down. A takže pýcha a takzvané poznanie zapričinuje pokles. He didn't really understand. Takže on to v skutočnosti nikdy nepochopil. He thought he understood. On si myslel, že pochopil. Then he fell down. A preto poklesol. Because real knowledge brings humility, not pride. Pretože skutočné poznanie prináša pokoru a nie pýchu. Z niektorých pasáží Prabhupádovho životopisu sa dočítame, že telesne trpel. Vieme, že bol v podstate dokonalý oddaný.
prednášal o tom, že oddaní necítia utrpenie, tak mňa by zaujímalo, že prečo musel trpieť. Proste povedzme, aj Kristus bol veľký oddaný, znamená to, že čím väčší oddaní sme, tak tým väčšie utrpenie musíme tolerovať. So in some passages of Prabhupada's life, we can read that Prabhupada's body suffered, and the question is that how is it he was so exalted and he suffered from the material point of view. He said, the reason I'm suffering like this is because I accepted so many disciples unqualified. Takže preto, že Šrila Prabhupada povedal, že to, prečo trpí moje telo, hej, z toho materiálneho hľadiska, je preto, že som prijal toľko nekvalifikovaných žiakov a ja znášam ich reakcie. That was his kindness. Takže to bola jeho milostivosť. But it's to take on so many disciples is not easy business. Prijať toľko žiakov, to nie je jednoduchá vec. Because they still have after initiation, if someone commits sinful activities, the spiritual master has to get to take some of the reactions. Po zasvetení, ak ten žiak vykonáva nejaké hriešne činnosti, tak časť tých reakcií získava duchovný učiteľ. He's assimilating some of those sinful reactions and it's not easy. Takže asimilovať časť týchto hriešnych činností, reakcií za tie hriešne činnosti nie je jednoduché. But still Prabhupada was in his transcendental ecstasy all the time. Ale napriek tomu Šrila Prabhupada bol neustále umiestnený vo svojej transcendentálnej extáze. Because for a pure devotee, even if he experiences some apparent pain, he considers that pain to be pleasure because he's doing it for Krishna. Lebo čistý oddaný, keď on aj zakúša nejakú zdanlivú bolesť, tak tomu prináša radosť, lebo tá bolesť je tu kvôli Krishnovi. No, to znamená, že keď asimiluje duchovný učiteľ reakcie na hriešne činnosti nejakú časť, tak asimiluje takisto reakcie na zbožné činnosti toho žiaka. When he assimilates some part of the reaction of sinful activities, does that mean that also from the pious activities he assimilates? Duchovný učiteľ. Spiritual master. The king, 1/7, it said that the king, he has to suffer 1/7 of the reactions, pious and impious. Takže je povedané, že kráľ ten prijíma 1/7 reakcií zbožných a nezbožných. But the spiritual master also benefits by the good activities of the disciple. Takže duchovný učiteľ tiež získava prospech z dobrých činností svojich žiakov. The example that Prabhupada gives in the Bhagavatam is that Dhruva Maharaj's mother was his Varma Pradarshika guru. A príklad, ktorý dá Šrila Prabhupada Šrimad Bhagavatame, že matka Dhruvy Maharaja bola Varma Pradarshika guru. Varma Pradarshaka guru. One who first shows the path. To je ten, ktorý ako prvý ukazuje tú cestu. But she was not strong enough herself to go back to Godhead. Ale ona sama nebola dosilná na to, aby išla späť Bohu. But Dhruva Maharaj became a pure devotee. Ale Dhruva Maharaj, on sa stal čistým oddaným. And because of his devotion, she also
was taken on a plane, a Vaikuntha plane back to Vaikuntha. A vďaka jeho oddanosti ona bola tiež zobraná na to vajkunské lietadlo a odnesená na Vajkuntu. And the conclusion is that if one is a good disciple, then he may be able to deliver his Vajra Pradharshaka Guru, Siksha Guru or Diksha Guru back to God. A ten záver je, že keď niekto je dobrým žiakom, tak bude schopný priniesť toho gurua, ktorý mu ukázal tú cestu, aj Shiksha, aj Diksha gurua späť Bohu. But of course we shouldn't think that by my devotion I'll take my spiritual master back to God. Ale nemali by sme uvažovať, že mojou oddanosťou ja vezmem môjho duchovného učiteľa späť Bohu. That's not a healthy way of thinking. To nie je veľmi zdravé uvažovanie. We should think by his devotion he's taking me back to God. A mali by sme ale uvažovať, že jeho oddanosťou my budeme zobratí späť Bohu. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, if I have one pure devotee, I will consider my whole mission successful. A Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj povedal, že ak z mojich žiakov len jeden sa stane čistým oddaným, tak celá moja misia je úspešná. One moon is worth more than thousands of stars. Jeden mesiac je hodnotnejší ako tisícky hviezd. Gives more light. Dá viac svetla. Že strach sa uvádza do tvojich bytostí Nitya Bandhara, čo presne znamená výraz Nitya. Ako ešte? Do tvojich bytostí sa rozlišujú večné podmienky a večné slovo, čo znamená slovo večné. There are two kinds of persons, Nitya Siddha and Nitya Badha, and what does it mean, the word Nitya, in this connection? Eternal. Večný. Well, one may be Nitya Bada, but if he becomes a devotee, then he becomes Nitya Siddha. A že niekto môže byť Nitya Badha, ale keď sa stane oddaným, tak sa stane Nitya Siddha. Or at least, he's not in the Nitya Bada category anymore. Takže už potom nie je v tej kategórii Nitya Badha. He may be Sadhan Siddha, but it acts the same as a Nitya Siddha. Môže byť sadhana siddha, ale koná už tým istým spôsobom ako Nitya Siddha. Chcel sa spýtať, že či duchovný učiteľ berie aj nejakú časť na reakcii pri prístupu k učiteľom. If we make offenses to devotees, then if we continue to engage in devotional service sincerely, then Krishna will rectify quickly. Takže ak my robíme priestupky voči oddaným, ale úprimne sa snažíme vykonať oddanú službu, tak Krishna to veľmi rýchlo napraví. But if we know that we've made some offense to a devotee, we should ask his forgiveness. Ale ak my vieme, že sme spáchali nejaké priestupky voči oddaným, tak by sme ich mali poprosiť o odpustenie. That's the proper procedure. Takže toto je tá správna procedúra. We don't want to think about giving our spiritual master reactions. Takže my nechceme premýšľať o tom, že budeme zapričiňovať reakcie pre nášho duchovného učiteľa. Môžeme rozmýšľať o tom, že ho ohrozujeme. Ak máme svojho duchovného učiteľa radi, tak proste nechceme ohrozovať tým, že my budeme konať najvyššie činnosti. So we may think that if we love or like our spiritual master, that then if we perform these offenses, then we cause problems for our spiritual master. We may think in
výzva. Cause problems for yourself. Takže v prvom rade robíme problémy alebo ohrozujeme tým seba. That's sufficient. Už to je dostačujúce. You don't have to. Because if you commit offenses to devotees, then you'll fall down anyway and you'll engage in sinful activities. Pretože ak páchame priestupky voči oddaným, tak poklesneme v každom prípade a zamestnáme sa v hriešnych činnostiach. Prednáška venívania členského systému, či môžu mať aj ženy povahu brahmana, vajšu, kšatria, šudru a ženy sú... In the first lecture we worked here, it was about Varnashrama system, and the question is also women can have the nature of Brahmana, Vaishya, Kshatriya, Shudra, or they are completely aside. Women are supposed to take the occupation or the designation according to their husband. Takže ženy získavajú to zamestnanie alebo označenie podľa svojho manžela. So if she's married to a brahmana, she's a brahmani. Takže ak je vydatá za brahmanu, je brahmani. And if she's married to a shudra, she's a shudrani. A keď je vydatá za šudru, tak je šudrani. Because she's assisting her husband. Pretože asistuje svojmu manželovi. And it doesn't matter if the husband is a devotee of the Lord and she's assisting him, then she gets the benefits of his devotion. Takže ak ten manžel je oddaný Pána a ona mu pomáha, asistuje, tak získa jeho prospech. If he goes back to Godhead, she also goes back to Godhead. Ak on ide späť Bohu, ona tiež ide. A keby sa vôbec nezaujímala o tam službu? Even if she is not at all interested in the devotional service. Yeah, she doesn't go back to God. Tak potom ona nepôjde späť. It's not forced. To nie je ako na silu. If she wants to go. Ak chce, Krishna doesn't force anyone to go back to God. Krishna nenúti nikoho, aby šiel späť Bohu. But any intelligent person would want to go back to God. Ale každá inteligentná osoba chcela by ísť späť Bohu. Other question? Yeah. Či sa žena môže viac zaujímať o cestu k Bohu ako manžel? Is it possible that a woman is more interested about the way back to Godhead as a husband? Yeah. Yeah. Okay, also. Then she can take the husband back to God. Môže tiež stať a ona potom môže zobrať svojho manžela späť. She becomes the guru. Ona sa stáva guru. Maybe. To môže byť. Alright, thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai. Danavir Maharaj ki jai.